Nemecko si prehodilo so Slovenskom skupiny na budúcoročných majstrovstvách sveta. Carolina Hurricanes strelila najrýchlejšie 3 góly v histórii Stanley Cupu. Mitch Marner prekonal 69-ročný rekord, v ktorom strelil vo finále NHL hat-trick za 6 minút a 10 sekúnd. Andrej Vasilevský sa stal víťazom Vezina Trophy. Zach Werenski sa stal víťazom Norris Trophy. A Connor McDavid sa stal víťazom Ted Lindsay Award. Ja som hokejový fán a pokúsim sa vám prinášať tie najhorúcejšie novinky z hokejového sveta. Slovenskí hokejisti by sa na budúcoročných majstrovstvách sveta v nemeckých mestách Düsseldorf a Mannheim mali stretnúť v základnej skupine nakoniec opäť s Českom. Rozhodli o tom domáci Nemci, ktorí využili možnosť práva na jednu zmenu a prehodili sa práve so Slovenskom. Slováci by sa tak mali predstaviť B skupine, ktorej ich budú okrem Česka čakať aj zámorské týmy USA a Kanady. Zahrajú si aj proti Dánom, Nórom, Kazachstanu a Maďarsku. Carolina prepísala históriu NHL a prekonala rekord Montrealu. Hurricanes sa postarali o historický zápis, keď v tretej tretine strelili 3 góly za iba 39 sekúnd. Ide o najrýchlejšie 3 góly jedného tímu v histórii finále Stanleyho pohára. Predchádzajúci rekord držal tým Montrealu Canadiens z roku 1954, ktorý strelil 3 góly za 56 sekúnd. Carolina zároveň zaznamenala 5. najrýchlejší trojgólový úsek v histórii playoff NHL. Vyvrcholením veľkého návratu bol vyrovnávajúci gól Andreja Svečníkova v 59. minúte, ktorým Hurricanes dokončili obrat zo stavu 0-4 na 4-4 a poslali duel do predĺženia. Napriek tomu sa im nepodarilo zapísať do histórie ako prvý tím, ktorý vo finále Stanleyho pohára vyhral zápas po zmazaní štvor alebo viacgólového manka. Najväčšie manko, ktoré bolo vo finále Stanleyho pohára úspešne zmazané pri víťazstve, zostáva trojgólové. Naposledy sa to podarilo Edmontonu vo 4. zápase finále minulého roka, predtým práve Caroline v úvodnom zápase finále v roku 2006. Mitch Marner strelil hat-trick za 6 minút a 10 sekúnd a zaznamenal tak najrýchlejší hat-trick vo finále NHL v histórii. Marner prekonal zápis Maurica Richarda, ktorý vo finále pred 69 rokmi zaznamenal hat-trick v priebehu 6 minút a 21 sekúnd. Marner mal aj asistenciu pri Hertlovom góle a stal sa prvým hokejistom v histórii, ktorý nazbieral v jednej tretine vo finále 4 body. Tréner Caroliny Red Brian DeMore poslal od začiatku tretej tretiny namiesto Frederika Andersena do bránky Brandona Bassiho, ktorý absolvoval debut v playoff. Vegas mohli ísť do vedenia 5-0. Ale v 45. minúte nevyužil Marner trestné striedanie a Bassi mu dobrým zákrokom nedovolil streliť 4. gól v zápase. Hostí to nakoplo a o pár minút sa senzačne vrátili do zápasu. Andrej Vasilevský získal druhú Vezina Trophy v kariére. Andrej Vasilevský z Tampa Bay Lightning získal za sezónu 2025-26 Vezina Trophy pre najlepšieho brankára súťaže, o ktorej rozhodujú generálni manažéri klubov NHL. Vasilevský práve odchádzal z Benchmark International Areny, keď ho prekvapila hliadka zložená z policajtov mesta Tampa Bay a jedného zo psovodov. Tí prestierali, že kontrolovali podozrivé aktivity blízko Vasilevského auta. Pre Vasilevského je to druhá Vezina Trophy v kariére. Prvú získal za ročník 2018-19. Vasilevského dalo na prvé miesto 17 z 28 hlasujúcich, celkovo dostal 114 bodov a jednoznačne prekonal ďalších dvoch brankárov na stupňoch víťazov. Jeho ruský krajan Ilja Sorokin z New York Islanders získal 8 prvých miest a celkovo 51 bodov. Tesne za ním skončil Jeremy Swayman z Bostonu Bruins. Český brankár Dan Vladar z Philadelphia Flyers skončil 6. Vasilevský bol s 39 výhrami z 58 štartov najlepší v NHL. Medzi 20. decembrom a 25. februárom mal v 18 zápasoch bilanciu 17 výhier, 0 prehier a 1 prehru v predĺžení. Celkovo jeho štatistiky zneli 39 výhier, 15 prehier, 4 prehry v predĺžení s priemerom 2,31, úspešnosťou zákrokov 91,2%
a 2 čistými kontami. Lightning sa tak dostali do play-off 9. krát za sebou, čo je aktuálne najdlhšia séria medzi všetkými klubmi. Vysoký Rus sa tak stal ešte len 6. brankárom v dejinách NHL, ktorý zaznamenal 9 ročníkov s aspoň 30 výhrami. Zvládol to v 9 sezónach za sebou. Lepší bol v histórii len Martin Brodeur. Zach Werenski získal prvýkrát cenu pre najlepšieho obrancu NHL. Werenského prekvapili s cenou počas jeho každotýždenného stretnutia s rodinou a priateľmi, kde so ženou Odette chceli ostatným predstaviť svoje čerstvo narodené bábätko. Americký obranca je rekordér Blue Jackets v počte gólov, asistencií aj bodov medzi obrancami. Finalistom Norris Trophy bol už pred rokom, keď skončil druhý za Kelom Makarom z Colorado Avalanche. Werenski bol v top 5 na 194 zo 198 hlasovacích lístkoch. 113 z nich ho radilo na druhé miesto. Spolu tak získal 1589 bodov, druhý Makar ich mal 1191 a tretí Rasmus Dahlin z Buffalo Sabres 657. Werenski bol s 81 bodmi v 75 zápasoch druhý najproduktívnejší obranca sezóny. Back Blue Jackets mal medzi obrancami NHL najviac striel na bránku a z 1,08 bodu na zápas druhý najvyšší priemer za Evanom Bouchardom z Edmonton Oilers. V góloch bol medzi backmi tretí, ale v hre 5 na 5 ich dal najviac zo všetkých. Dorovnal aj klubový rekord Artemia Panarina v počte asistencií za jednu sezónu a stal sa 10. obrancom v histórii NHL, ktorý 2 roky za sebou vyhral bodovanie tímu. Mal aj druhý najvyšší čas na ľade zo všetkých hráčov za Quinnom Hughesom z Minnesota Wild. Connor McDavid získal 5. krát cenu Ted Lindsay Award, ktorá sa udeľuje najvýraznejšiemu hráčovi na základe hlasovania členov NHLPA. Ocenenie od chlapcov, proti ktorým hráte a bojujete každý večer, pre mňa znamená veľmi veľa, povedal McDavid po prevzatí. Kapitán Oilers sa stal ešte len druhým 5-násobným držiteľom tejto ceny v histórii. Pripojil sa tak Wayneovi Gretzkymu, s ktorým teraz zdieľa prvú priečku v počte TLA. McDavid sa stal tretím najrýchlejším hráčom v histórii NHL, ktorý dosiahol hranicu 1200 bodov. Podarilo sa mu to len v 784 zápasoch. Pred ním sa umiestnili len Gretzky a Mario Lemieux. McDavid zaznamenal svoju 8. sezónu s minimálne 70 asistenciami, čím sa vyrovnal Lemieuxovi na druhom mieste. Pred ním je v počte sezón so 70 a viac asistenciami iba Gretzky. Ročník 2025-26 McDavid zakončil so 138 bodmi a tretíkrát získal Artros Trophy, čím sa vyrovnal Jordymu Hallovi a Lemieuxovi na druhom mieste v počte víťazstiev za Gretzkym. McDavidovi cenu odovzdali jeho rodinní príslušníci a blízki priatelia na golfovom ihrisku. Medzi finalistov Ted Lindsay Award patrili McLean Celebrini, ktorý vytvoril rekord San Jose Sharks v jednej sezóne so 115 bodmi, a Nikita Kucherov z Tampa Bay Lightning, ktorý je trojnásobným držiteľom TLA a naposledy ju získal v sezóne 2024-2025. Touto informáciou sa dostávame na koniec tohto videa, ktoré pevne dúfam, že sa vám páčilo. Pokiaľ sa vám páčilo a máte záujem o podobné videá, budem vám veľmi vďačný za zanechanie vašej odozvy na tomto videu. Ako príklad môžem použiť odoberanie môjho kanálu, ktoré vás nič nestojí a mňa bude motivovať k tvorbe podobných hokejových videí. Týmto sa s vami pre toto video lúčim a budem sa na vás tešiť zase na budúce.